začína teraz. Tota helpa, to je pekné město. A v té je ten z čárnych chlapcov město. Je to moje vůli. Len za jedným srdíčko má. Za Janičkom, za Máričkom, kroky nespravila. Číslo 35 minút. 35 minút, 26 sekúnd. Veľa peňazí. Prvé miesto. Boženka, Vlasta a Jozef. Nech sa páči. Deviatý ročník súťaže vo varení brinzových halušiek, ktorý každoročne poriadáme v rámci Dňa českej a slovenskej kultúrnej vzájomnosti, sa opäť veľmi vydaril. Potvrdilo sa nám, že aj pán Božko miluje brinzové halušky, pretože sme mali veľmi pekné počasie, veľmi slušná návšteva a milé prekvapenie dneska sa nám stalo v tom, že nás navštívili majstri sveta vo varení brinzových halušiek, ktorí prišli z Banskej Bystrice a vlastne nám ukázali, ako oni vyrábajú tieto halušky. Tak bolo to príjemné spestrenie programu. Veľký záujem návštevníkov bol tradične o kapustnicu a naše halušky, pagáčiky, úspech mali lokše a tentoraz i slovenské víno. Ja budem hovoriť, hej? Či ty budeš hovoriť? Dobre. Ideš ukážkou, ako sa skrová, ako sa Nálada je tady výborná, takže moc jsem ráda, že jsem se naučila nový recept na halušky, protože já je dělám přece jenom trochu jinak, takže jsem ráda, že to vyzkouším ponovu. S Bohom zostávajte. Sme prekvapení, že sa niečo takéto v Českej republike deje, kde základ takýchto vecí by malo byť na Slovensku. Je to tu útulné, vidím, že prajú tomuto, že či ľudia, sponzory a všetko ďalej. Líbilo se mně hlavně, jak se připravují halušky, teda kromě krásné muziky. Poučila jsem se, jak halušky dělat a pobavila. Mně se to líbí jako celek, protože jsem tady poprvní. Já bych řekla ta kapela. Ta je vynikající. A vám? Halušky. Halušky byly dobrý, muzika je pěkná. Chce to chvíľku, ale asi ta skupina se nám páči najviac. Borovičku nejebal jsem autem, ale halušky byly výborný, vynikající. Teďka momentálně se nám nejvíc líbí hudba. A vám? My jsme před chvílí přišli, ale
budu odpovídat stejně, momentálně hudba. A halušky, ty teďka vstřebáváme, výborný. Jsme tady úplně poprvé, ale fakt úplně perfektní.